Čaute ľudia, moje meno je Bobby a Bobší. Ja som Bobší a tu môj kamarát je Bobší, ale nechce hovoriť. Tak, toto budem natáčať iba ja. No, hráme hru Shake and Fidget. Vytvoríme si postavu, bude to muž. Dáme si akú pokrač. Dáme si elfa, tak démona a dáme si triedu akú pokrač. Maga, ja by som dal bojovníka, to je lepšie. Áno, dobre, nechá to na teba, dám maga. A dáme náhodné. Čo sa nám bude páčiť, to si necháme. No, toto by aj mohlo byť, nie? No, máme také iné vlasy. Kde sú vlasy? Nie sú vlasy. Tak dáme ďalšia náhoda. No, tento je pekný. Dáme no, tak. Iný úsmev dáme. No, tieto uši. A ústa. A tieto dáme uložiť. No, naše meno bude Bobby, nie, dáme to s veľkým. Bobby, e-mailová je Bobby a nie iba Bobby, Bobší 4137 @gmail.com. Tu som sa pomýlil. A hesla, neviem, či to chcete, aby ste videli. Tak, počkajte. To je hociaké písmeno. No dobre. Tak si dáme. Počkajte, ja to dáme. Dobre. My si napíšeme heslo. To máme uložiť. A OK. No, sme v postave. No, tuto, keď dáme túto postava, tak nám vyhodí našu postavu, meno, aká sme roveň a zbranie všetky, čo máme. Tu sme trieda mag a tu si napíšeme nejaký popis, tak si dáme sme Bobby. Tu si môžeme dať zvierka, tu si uložíme. Tu si môžeme dať zvierka, tak ideme od začiatku. Dáme hostinec. Čo nejdem. No, tu máme takého neviditeľného uja, ale no, tu je. A on nám dá túto 3 do krátkosti. A my si dáme taký krátky. No, túto si môžete dať a dáte prijať. Tu vám to odpočíta. My si ukážeme ďalej. Arena. Tuto máme napríklad takého Marhata. A on je úroveň 10 a môžeme proti nemu bojovať, ale nemáme šancu, lebo my sme čo sa nepodarilo nájsť. Tak tam je ešte raz arena. No, úroveň 1. To možno aj vyhráme. No, čakáme a tu máme. Ak by ste mali silné zvuky, tak ja vám ich snížim, ak sa mi to bude dať. No to máme preskočím to.
No, tu ďalej je strásca. No tu keď odídeme, tak tu si môžeme dať najviac. Bude nám to za 10 hodín, na to robí 1 zlato. Pri tejto malé leveli je to vzácne, ale pre veľké už je to níž 1 zlato. Tam potom už robí aj 5000 zlat. Ďalej tu máme zbranie. No, tu si môžeme kupovať zbranie, máme tu topánky, rukavice. Ja teraz by som aj mohol také kúpiť. Kúpime tieto. Pretože bol malý strich. A no tu sme si kúpili topánky. A ďalej je tu mágia. A teraz natáčame cez program, ktorý vám dám do popisku videa. No tu máme mágia. Tu by som, to si za kamerou kúpim. A medzi mágiu patrí toto, tak to je také šťastie. Prsteň. Nákedelník. A potom opasok, topánky, rukavice, brnenie a klobúk je medzi zbraniami. A tu je stajňa. Tu si môžeme kupovať zvieratá, keď si klikneme na dávke. Ukáža napríklad, no svinia stojí 1 gold, ale my to nemáme. Tu sú hryvíky, teraz si ich môžete kúpiť, postavu som ukázal. Tu si môžete posielať poštu, ale musíte mať e-mailovú. Tu máme takú skupinu spolok, to si môžeme vytvoriť. To vytvorím, keď budeme mať peniaze na to a môžete sa pripojiť. Potom tu je Deň Slavy, tu sú všetci hráči. A my sme 17, no, pozrite si to. A tu je prvý taký Géza. Tu je žalár. A tu sú žaláky, tu sa v nich bojuje. A tu už máte také nastavenia. No. To by bolo aj všetko pre tento diel. A pozerajte nás aj na budúce. Teraz sa chystáme natáčať sériu Shake and Fidget. A potom to môžu byť aj hry ako iSketch. Porozprávajte sa s Ludvíkom a také. Aj sketch. Ok, takže čau. No, chcete ešte niečo povedať? Nie. Ok, takže čauko. Lup.